tri štvrte na 4. Sme na jednom z dvoch štrkových ostrovov v Dunaji na maďarskej strane. Tam v pozadí je pohorie pravo Burda, Kobačovské kopce. Je tu množstvo rôznych korítok, mušličiek. Ďalke potom Štúrovo, Ostrihom. Splavili sme z kamení na Hron. Teraz sa plavíme ešte 10 km po Dunaji smerom na Vyšehrad, ale už po Vyšehrad neprídeme. Yeah.